Fašiangy sú v plnom prúde, obdobie plesov, zabíjačiek, ale kedysi aj svadieb. A práve svadby našich prastarých rodičov boli popredkávané mnohorakými zvykmi. Svadba bola predovšetkým v tradícii našich predkov veľmi dôležitý obrad. Častokrát sa boli schopní zadlžiť na dlhé roky, len aby tú svadbu teda mali čo najväčšiu, čo najkrajšiu. Konala sa presne v tomto období z jednoduchého dôvodu, už nebola práca na poliach, takže mohli sa venovať takýmto veciam. Dôležité je vedieť, že svadba často trvala aj 7 dní. Pýtanie nevesty alebo prezviedky ešte predtým bolo vlastne zisťovanie, že či je možné svadbu dohodnúť. Ešte pred rokom 1918 bolo úplne bežné, že krstní rodičia mladého páru svadbu dohodli. To znamená, že samozrejme bralo sa do úvahy, aj keď sa mladenec zapozeral na dievča, ale väčšinou boli teda svadby dohodnuté vopred. No a na prezviedkach krstná mama od mamy, nevesty alebo ženícha, podľa toho, kde sa to konalo, zisťovala, že či teda je nejaká šanca na dohodu a odpovedalo sa buď podaním koláča, vtedy bolo všetko v poriadku, alebo chleba, vtedy sa bolo treba obrátiť niekde inde. Vítam vás, otec a matko, pre 5 rán Krista Pána, pre 7 bolestnú Pánu Máriu, pre všetkých Božích svätých. Odpuste mi, čo som sa aj doteraz kredol. Pýtam vás raz, pýtam po druhý raz i pýtam aj po tretí. Nech ti odpustí všemohúci Pán Boh, tak aj my ti odpúšťame. Nech ťa Pán Boh zachráni od všetkého zlého v tom novom živote. Ak teda prezviedky dobre dopadli, tak sa išlo na pýtačky. Tu sa prvýkrát objavuje krstný otec alebo prvý družba. Prvý družba bol buď richtár mládencov, alebo syn Zemepána, alebo krstný otec. A ten vlastne nevestu vypýtal. To bol prvý taký obrad. Potom prišli ohlášky, už keď sme v kresťanskom období. A samotná dohodnutá svadba, kde bolo veľmi dôležité napríklad, ako sa postarajú o nepozvaných hostí. To znamená tých hostí, ktorí nešli na svadobnú hostinu. Bolo im treba dať palénô, bolo im treba dať svadobný koláč. Aj dodnes sa z času na čas objavuje svadobný koláč, ktorý sa rozdáva. V tom čase ho hádzali doslova po ľuďoch, ktorí sa prišli pozrieť na samotný obrad. Nevesta, ako teda najväčší fenomén celej svadby, počas prvých 3 dní musela prejavovať lútosť. Musela byť smutná, lebo tak odchádza z rodičovského domu, dokonca mala odmietať jedlo. Preto sa ešte z času na čas aj dnes objaví pred nevestou prevrátený tanier. Prípravy na svadbu vyvrcholili slávnostným obradom rukovačkou. To však s nástupom na vojnu nemalo nič spoločné. Prvé cirkevné sobáše ako spečatenie spoločnej vôle mladých. Žiť v spoločnej domácnosti a vychovávať spoločné deti sa objavili až v roku 1780. Dovtedy sa puto spoločnej cesty životom začalo takzvaným kladením rúk. Tu, pred svätým spoločenstvom, Boha Otca, Boha Syna i Boha Ducha, pred očami vašich otcov i vašich matí, pred zrakmi vašich bratov i sestier, kladieme vaše ruky spolu. Nech na veky vekov láska vás spája, nech naďalej len spolu životom kráčate, nech deti plodíte a na veky vekov pospolu ostávate. Objavuje sa v historických knihách aj zmienka o pôvodnom zmysle prvého družby a spája sa častokrát s právom prvej noci, ktorú mohol mať Zemepán. Či to bola pravda, alebo nie, to asi si už rozhodnú historici, ale objavuje sa to v knižkách. Čo sa veľmi dlho tradovalo, bolo, že ráno krstná mama na dôkaz toho, že nevesta bola počestná, musela posteľné prádlo prevesiť cez okno. No a to sa riešilo tak, že krstná mama sa pichla do prsta, aby teda potvrdila nevestinu počestnosť. Čo je možno zaujímavé, dodnes tak nikdy nevesta nekráčala vpredu. V sprievode vždy bola obklopená celou družinou, lebo ju chránili a na čelo sprievodu sa dostala, až keď sa kupovali drahé biele šaty a mamička teda povedala, že už keď sme toľko platili, tak ide choď dopredu na ten sprievod. To predtým tak samozrejme nebolo. Nevesta dokonca v tých dobových fotografiách alebo malbách bola tak ako keby trošku utiahnutá, len čo ju odlišovalo od ostatných dievčat, tak to bola svadobná parta. S ňou súvisí aj jeden z najkrajších rituálov, dodnes zachovávaný v súvislosti s odsvadbou, a to je čepčenie nevesty. Mohli to urobiť len ženy, ktoré už boli vydaté. Na ochranu pred zlými mocnosťami sa používal oheň, preto aj
dodnes sviečky a už keď teda nevesta bola prijatá do spolku vydatých žien, tak už teda aj inde sa dávala v kostole a už vlastne navždy, pretože v tradícii nebol možný rozvod, už navždy musela mať šatku na hlave, aby bola tak odlíšená. Prijatia nevesty bol veľmi zaujímavý. Nevesta väčšinou na Slovensku bývala u svojej svokry, preto tam vždy bolo také určité trenie, lebo sa starali o muža, ktorého obidve milovali. A bolo to také zaujímavé, že nevesta, keď prišla domov, teda do nového domu, keď jej preniesli periny, tak najprv musela hodiť do pece žeravé uhlíky z domu, kvôli duchom domácim a potom musela zarobiť cesto na chlieb. A až keď vykysol ten chlieb, až potom matka, je muža, alebo teda svokra, prijala do domu, no a potom ešte mužským členom rodiny bolo treba dať vlastnoručne vyšívanú košelu.